Ale ak hovoril Ondro, že vylepšiť, tak presne muž, ženom, na ženu pozerali, vieš čo, ako, tu máš 10 000, choď, daj so sebou niečo urobiť. Neviem to, čo myslím. Dobre, dobre. Aj, to neviem. Prišiel ten plastický chirurg, povedal, fú, no tak ako, tam ja, pán, vieko, ako, je to, chcem povedať, že to je taký trošku ťažký oriešok toto, no, že tu naozaj veľmi nič nepomôže, no, tak tu, ako najlepšie, keď si dáte plynovú masku na tvár a proste, to je ako zakryť. A on náhodou jednu aj mal. Mám náhodou jednu plynovú masku, tak ako nech sa povedať. Že na to vážne, hej, dajte si plynovú, bude to určite lepšie. Určite, ako ten, 100%. Je určite lepšie, dá plynovú masku, príde domov ten muž, no a pozera telku, že žena, miláčik? No. Skôr tak, ne? Miláčik? No tak už som tu som prišiel z toho zákroku. Ďakujem. Ježiš Maria, za 10 000 eur iba obočie ti vytrhali.